Bojovali v tých najnáročnejších vojenských misiách, zachraňovali životy rukojemníkov, na vlastnej koži okúsili, aké to je byť zajatcom. Hovoríme o dvojici britských elitných vojakov, veteránov, ktorí sú stále aktívni. Svoje skúsenosti odovzdávajú ďalej, aj na Slovensku. Colin McLachlan, člen 22. pluku SAS, jednej z najelitnejších bojových jednotiek na svete, operoval v rôznych nebezpečných misiách. Okrem iného v Sierra Leone či Iraku bol zajatý a mučený. Zachránili ho tesne pred popravou. Dnes je britský vojnový hrdina. John Price pôsobil dlhé roky vo viacerých britských vojenských jednotkách, absolvoval množstvo kurzov po celom svete. Dlhé roky pôsobil v krízových zónach ako Irak či Afganistan. Istý čas bol dokonca osobným strážcom britskej kráľovnej. Dnes svoje bohaté skúsenosti odovzdávajú ako profesionálnym vojakom, tak aj amatérskym bojovým nadšencom, dokonca aj na Slovensku. Ak chcete prežiť, musíte zájsť ďaleko za hranice svojich možností. Často pritom nechýba poriadna dávka stresu a adrenalínu. Zažil som prepadnutie, zajatie teroristami, mučenie. Raz sme zasa v Sierra Leone s mojím tímom oslobodili rukojemníkov. Vždy to boli situácie na hrane. A práve zo životných skúseností čerpá dvojica britských vojenských inštruktorov pri príprave nacvičovaných situácií. Sami tvrdia, pracovať so zbraňou v pokoji je absolútne iné ako v stresovej situácii. Jedna z výukových techník je, že k streľbe pridáme stres, napätie. Pripravíme strelca na niečo a potom mu to zmeníme. Treba na neho tlačiť. To je jediný spôsob, ako sa zlepšovať. Zajatie, brodenie sa vodou, bitka od nahnevanej bandy či rozzúrený pes. Aj to sú faktory, ktoré dokážu inak pevnú ruku pred streľbou na terč skutočne roztriasť. Tu neviete, čo vás čaká, tu musíte reagovať na pokyny, ktoré dostávate. Britskí vojenskí inštruktori už síce nie sú v aktívnej službe. Inšpirácií na scenáre tréningových misií je podľa nich stále mnoho. Niekedy sa chodilo na zásahy do džungle či púšte. Dnes sú tie situácie iné, napríklad v mestách či zastávaných oblastiach. Dnes sa všetko mení, aj my sa tomu musíme prispôsobovať. Stále však platí, že musíme byť pred nepriateľom o 2 kroky vpred. Zo Zohora Samuel Migál, televízia JOJ.